Tieto kabinety vznikli na základe dobrej skúsenosti z fungovania nášho časopisu Ateliér, ale takisto aj z ateliéru fotografickej tvorby. Kabinety by mali pracovať jednak pre potreby fakulty a pokrývať jej požiadavky alebo oblasti, ktoré sú problematické, ale mali by svojou činnosťou pomáhať alebo pracovať aj pre externých klientov. Čo sa týka študentov, musia to byť teda ľudia, ktorí majú o tú oblasť záujem, sú aktívni, ale sú aj natoľko šikovní, že prejdú výberovým konaním na to, aby sa stali členmi tohoto kabinetu. V prípade, že sa nájdu študenti, ktorí by už teraz vedeli, že chcú v takom kabinete pôsobiť a majú záujem, tak môžu adresovať písomný list na dekanát Fakulty masmediálnej komunikácie, na obálke označený list názvom kabinet. Druhou cestou je reakcia na výzvu, ktorá bude zverejnená na stránkach Fakulty masmediálnej komunikácie a súčasťou tej výzvy bude aj elektronický formulár k účasti alebo k participácii na jednotlivých kabinetoch. Pre začiatok taký predpokladaný počet ľudí v tom týme jedného kabinetu je tých 7, maximálne takých 9 ľudí, takí 2 pedagógovia, možno 2 doktorandi a 3-4 študenti. Samozrejme, bude to závisieť od jednotlivých tých tímov, či budú potrebovať pre realizáciu svojich cieľov ďalších ľudí alebo nie, ale pre začiatok rátame s takýmito číslami. Svojou účasťou v kabinete alebo v tom realizačnom tíme si každý študent môže len pomôcť, lebo sa jednak dostane do úzkej spolupráce s profesionálmi alebo s pedagógmi a to mu môže veľmi posunúť aj v takých osobných perspektívach a viem si predstaviť, že sa dostane aj k veľmi zase zaujímavým ľuďom a kontaktom z praxe, ktoré určite neskôr bude potrebovať a využije ich.